to, čo hýbe Európou, to, čo hýbe svetom, sú práve utečenci. To sú práve imigranti, ktorí húfne v desiatkách tisícov prechádzajú do Európy a Európa ako psík nevie, čo s tým, čo má urobiť. A minulý týždeň, možno ste to sledovali, alebo tento uplynulý týždeň, otriasla správou tak celou Európou, tou strednou Európou, ale má to dosah aj ďalej, že v jednom nákladnom aute našli 71 mŕtvých ľudí, 59 mužov, 8 žien, 4 deti. Pravdepodobne zo Sýrie utekajú pred islamistami. A musím priznať, že keď málokedy čítam komentáre pod článkami, pretože sú veľmi často zavádzajúce, ale keď človek sa pozrie a vidí tam, aká je tam nenávisť voči týmto utečencom, aká je tam, keby aspoň, že nejaký taký, že základný etický prístup, že tak sú to ľudské bytosti, že treba nejak týmto ľuďom pomôcť, nejakým spôsobom to riešiť, ale keď človek číta v tých komentároch, tak im treba, aspoň máme menej práce, my nemusíme to my robiť, dobrá správa a množstvo tých komentov, ktoré sa nedajú ani zopakovať. Ľahostajnosť, cynické, rasistické poznámky na adresu mŕtvych utečencov sa veriacich ľudí hlboko dotýkajú. Aj mňa sa to hlboko dotklo. S akou neúctou sa hovorí o ľuďoch, o ľudskej bytosti, o tom, koho Pán Boh stvoril. A skúsme rozmýšľať aj nad tým, že koľko ľudí počas totality v dobe komunizmu utieklo zo Slovenska, z Čiech na západ. A koľkí boli vystavení takýmto neľudským podmienkam, ako sú títo ľudia. A nie len v minulosti, koľkí dnes idú do Rakúska za zárobkom, do Španielska, do Talianska, do Švajčiarska, do Anglicka, do Ameriky, aby sme si zarobili, aby sme sa mali lepšie. A keďže sme to my zo Slovenska, tak nás príjmu. Prečo nepríjmu týchto? Prečo my nevieme týchto ľudí prijať? Ja viem, že je to problém, ktorý je o mnoho hlbšie a riešia ho aj iní ľudia, ale malo by to byť jeden z takých tých možno našich modlitebných podnetov. Za čo sa má cirkev modliť? Za Božie kráľovstvo? Za to nech sa šíri evanjelium v Prešove? A toto treba niekde tam do kufra strčiť, radšej o tom nebudeme ani hovoriť. My potrebujeme, a cirkev má povedať svoje slovo, práve vtedy, ak sú ľudia nespravodlivo aj týraní, aj bití, aj prenásledovaní. A pre evanjelium, pre Božie evanjelium aj dnes trpí množstvo ľudí. Modlíme sa za nich a modlíme sa aj za týchto utečencov a cirkev by mala premýšľať, že čo môžeme urobiť. Čo máme spraviť my ako cirkev bratská v Prešove pre týchto ľudí? Aké je Boží plán, aké je Božie vedenie pre nás? Pán Boh obhajuje právo utláčaných, hladných, Hospodín vyslobodzuje väzňov, slepým dáva zrak, dvíha skľúčených, miluje spravodlivých, chráni cudzincov, ujíma sa siroty a vdovy, Marii zámery bezbožníkov. Veľmi sa to podobá na programové vyhlásenie Pána Ježiša, keď Lukáš 4:18 hovorí, Duch Pánov je nado mnou, aby ma pomazal zvestovať chudobným evanjelium,
uzdravovať skrúšených srdcom. Poslala ma oznámiť zajatým prepustenie, slepým vrátiť zrak, utláčaných prepustiť a vyhlásiť milostivý rok Pánov. To bolo programové vyhlásenie Pána Ježiša. Aké je to programové vyhlásenie moje, tvoje, naše spoločné ako cirkvi, ako zboru v Prešove alebo cirkvi bratskej vo všeobecnosti? Podľa písma poznávame Boha ako ten toho, ktorý je sociálne založený, má sociálne cítenie, komu záleží, aby sa nekriudilo, ale pomáhalo núdznym, potrebným. Aby tí, ktorí sú slabší, aby tí, ktorí sú utláčaní, aby tým bolo zvestované evanjelium. Je na nás, aby sme premýšľali nad tým, akým spôsobom nás Pán Boh vedie, kam nás vedie, ako tie dôsledky hriechu, dôsledky nepravosti vo svete sa môžu zmierniť, možno práve aj vďaka nám. A veľkým príkladom pre nás je práve Pán Ježiš Kristus, ktorý išiel a nemyslel na seba, nemyslel na svoje pohodlie, išiel cestou poníženia, išiel cestou pokorenia, išiel tou cestou, kedy plakal s plačúcimi, prežíval bolesť vtedy, keď ľudia mali bolesť. Boh je nám príkladom aj v tom, že sa nepýta toho núdzneho, či si za tú svoju núdzu môže on sám. A až keď sa on rozhodne, až on urobí nejaký krok, tak mu pomôže, ale o milosti človeka, o mnoho skôr, ako náhle k nemu ide, ako náhle k nemu obráti svoju tvár, Pán Boh prichádza a Pán Boh pomáha. To je vzor aj pre cirkev. Cirkev, ktorá toto by mala robiť.